Krásny dobrý deň. V dnešnom videu prechádzame náš štvrtý bod, v čom sme iní, čo robíme inak a v čom sa snažíme poskytnúť iný prístup. Tým, že robíme vo finančníctve vyše 15 rokov, v 99%, keď robíme predaj nehnuteľnosti a kupujúci potrebuje riešiť aj vybavovanie financovania, tak my riešime týmto rodinám. Aká je výhoda pre toho kupujúceho? 15-ročná skúsenosť vo finančníctve má a prináša určité benefity. Hlavný benefit je, že v bankovom sektore máme, dá sa povedať, skutočne kvalitné, veľmi dobré vzťahy a to má pre toho kupujúceho veľa plusov. Dokážeme zrýchliť vybavenie úverov, máme dobré vzťahy, máme skúsenosti. Za 15 rokov sme vybavovali, dá sa povedať, že viac ako 1000 úverov. Tým pádom presne vieme, ktorá je tá vhodná banka pre tú rodinu, pre toho klienta. Alebo inak povedané, dokážeme podľa prvej analýzy zistiť, či klient má alebo nemá nárok na daný hypotekárny úver. Tým pádom ani ten kupujúci není v nejakých ilúziách, že áno, prejde mi úver. A dá sa povedať, že s 99% pravdepodobnosťou dokážeme odhadnúť už na prvom stretnutí, či ten klient bude mať alebo nebude mať nárok na hypotéku. A plus tomu, keď prirátame naše skutočne skvelé vzťahy s bankármi a rôznymi ľuďmi z bankovníctva, tak je to obrovský plus pre toho kupujúceho.